Sloník nám tu odpadol. Sloník, Soník. No, dáme ho sem, dobre? No, šup. Dobre. Vysoko zdvíhané kolienka. A utekame. Utekame. Beží, beží. Nejaká motanica. Beží, beží. Hore a chvíľu dole, no? Hore, dole. A keď naberáme silu, môžeme a zase ručičky hore a dole a máci, vypneme a veľká si výško. Výborne. A pochodujeme. Pochodujeme a poďme na druhú stranu. Mne už sa hlava točí na druhú stranu a pochodujeme. Tak. Pochodujeme. Pochodujeme, pochodujeme. Bežím, tak, nenarábal sa, nehodí to, mierny pokus, pomaličky, veľký kruh a pojdu potom ručičky zase hore, od seba a chvíľučku, ale ešte bežím, ano, utíkam, utíkam. Nedrgajte sa, hej, Veronik. Dobre, detská, spomalím a pojď ručičky hore, od seba a k sebe. Hore, od seba, upaží a k sebe. Hore, upaží a k sebe. Hore, od seba a k sebe. A veľký kruh, chlapci, ukážeme silákov. Valentínka, do toho kruhu dajte, budete si tam zavádzať. Veľký kruh.